Ideme si dať first impression. Ste ready? Bojím sa! Takto si zo mňa robíš srandu. To si fakt robíš srandu. Kamošky, vidíte to? Toto je moja najobľúbenejšia outfit doteraz. Normálne, že Barbie vibes, že halo, no odpadne. Podľa mňa s týmto predĺženým tielkom, čo je inak teraz ideálna zimu, neprestňam kríže, to úplne vyzerá jak overall. Nie? No krásne to je. Bože. Ja som si myslela, hej, že to bude dobré, lebo ja milujem rúžovú. Milovať je slabé slovo podľa mňa, ale toto som ja, keby som že set. Ešte aký krásny zadok to robí. Ja som sa toho trošku bála, lebo je taký menší scrunch, ale krásne. Wow, vrchy majú ešte takto v dvoch prevedeniach, no tak s týmto je to tiež úplne krásne. Vlastne je to veľmi podobné, len je to už také viac kropnutejšie, veľmi zlaté. No a posledná, tá je takto najmenšia, ale tá má za to, že krásny chrbát. Wow, na chrbtové dni plná bomba. Asi by som si ani nevedela vybrať z tých troch, ale to predĺžené tielko teraz na zimu je za mňa že najlepšia vec. Toto si kamoška musíš objednať.